Pochválen, Ruženka, pochválen. Na veky, Klárika, na veky. A ako, moja, ako? Ale Len mi nehovor, že mako jako pako. Chytám z toho nervový tik. a ty? Nuda, moja, nuda. Presne, presne. Ty, Klárika, vieš, na čo som minule hútala? Tak to teda naozaj netuším. Že ako to ten Darwin myslel? A čomu ja? Ty, Vary, nestíhaš základy Darwinovej evolučnej teórie. Ale čo by som nestíhala? Chápem, že druhy sa postupne vyvíjajú a že nevyhynuli. Len mi nejde do hlavy, prečo ten Darwin nedal ľuďom pokoj. Prečo ich nenechal v tom, že ich stvoril Boh a že nie sú z antropoidných opic? Aj moja, ale to je na celku jasné. To je evolúcia, chápeš? Najprv boli tie jednobunkové organizmy, potom z toho vznikli mloky, potom plazy a už ti to išlo na tú súž, chápeš? Z múra von. A tam ti to začalo. Nepamätáš, ak najprv bol ten homo oný, potom sa to tak zväčšovalo, išlo to hore, homo erectus, potom z toho vyšiel homo sapiens, akože mysliaci a nabralo to na obrátkach, rozumieš? Homoglobín, homologizovaný telefón, homelessák, žena z lesoparku, hypotéka na dom a sme späť. No, ale mám taký pocit, že určití ľudia ako keby na určitom stupni vývoja zastali. No ani Darwin by mi to takto odborne nevysvetlil. Aj, moja, keby si sa samovzdelávala, tak by si pochopila, že cez prízmu evolúcie to ináč ani nemohlo byť. Hej? Hej. Hej? A čo budeš dnes variť cez prízmu obeda? Knedlu? Nie, antropoidnú opicu. Ebenci.